Tak ako išlo to nakupovanie auta s Tomášom? Netuším. Ako to? No vysadil som ho u kamaráta a išiel som naspäť. Takže nevieš, čo kúpil? Nie. A kde je teraz? No neviem, ale každú chvíľu by mal prísť. Bože, nech si to auto kúpi. Konečne by si prestal požičiavať to naše. Vyzeral motivovane. Hej. Mm-hmm. Majú, predstav si to. Žiadna prázdna nádrž v pondelok o 6:30 ráno. Žiadne pokuty za parkovanie. Vždy plný ostrekovač. A vždy čisté auto. Žiaden smrad z tého tašky na futbal. Čauko. Tak ako, kúpil si? Nie. Nejako mi nevyhovovalo. A čo, nebolo v dobrom stave? Neviem. Ako to, že neviem? No bol to minivan. A? To nie je dobré? Okej, keď si starý a máš deti. A navyše my už jeden minivan máme. Bola by blbosť kúpovať druhý. To je ako keby som si kúpil dom. Aj keď môžem bývať tu a zadarmo. Máme ho na krku až do našej smrti.